Ahojte ľudia, vítajte z mojho nového videa. Dneska si ideme natočiť Rivals. A pred začiatkom videa nezabudnite dať odber a like a do komentárov napísať, ako sa vám toto video páčilo. Dneska si zahráme 1v1 alebo 2v2. Dáme Dogs. Bo Dogs je moja najobľúbenejšia mapa. Ideme proti 164. Idem hore na rebrík. Ide asi s nožikom, očividne. Ide s nožikom. S nožím môžeme vyskúšať aj my, ale ja s nožikom nehrávam. Môžeme dať RPGčko. Toto a štít. Je to veľmi silný typek, má 164 level. To sú typci, ktorí strašne dobre hrávajú s tými nožíkmi. Ľudia, je strašne silný. Skúsime si dať Burst Rifle, ale toto asi nevyhráme, lebo má level 164. Yes, vyhrali sme, takže toto budeme teraz používať až do konca a vieme vyhrať 5-3. Ja mám level iba 55, takže pokiaľ vyhráme proti 164 level typkovi, tak budem veľmi rád. Išiel zo zadu, zabil nás zase nožikom, takže ja nožik skúšať nebudem, môžeme skúsiť brokovnicu. S tým nožikom je strašne silný. Prehrali sme 5-1, ideme ešte ďalšie hry. Ideme počať na nejakého, čo je to level 38, takže toto by sme mohli vyhrať. Dáme Crossroads. Nie, Arena, to je tá najhoršia mapa, ktorá ma mohla padnúť, lebo Arena je najhoršia. Pôjdeme hore a dáme mu 50. Spray môžeme vyskúšať aj my, toto je veľmi silná zbraň. Ja si dám Burst Rifle, spray, toto a granát. Ide používať, neviem čo to je za zbraň, ale je silný, takže skúsime RPGčkom a RPGčkom by sme ho mohli zabiť. Dal som si ťa z ruky a mini pištolku a granát. Zabil nás. Skúsime si dať RPGčko, ten spray a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Na to, že má level 38 je dosť silný, takže vyhrali sme, takže vidno, že ten spray je veľmi silná zbraň. Pôjdeme sprava a nadbehneme mu hore so sprayom. Používa klasickú zbraň i s týmto spray. Ja klasickú zbraň nepoužívam. Mám ju asi nastavenú, ale ja ju nepoužívam, lebo nie je taká silná, ako sa zdá. Musíme sa kryť, je to dole, takže sa rozhodujeme zabiť. Nie, používa klasickú zbraň. Môžeme si ju nastaviť aj my, ona je dosť silná. Takže dáme si ju, dáme si spray, toto a granát. Medkit je dosť potrebný, ale toto sme prehrali, to mi bolo jasné, lebo je silnejší na to, že má level taký, ako menší ako ja. Ideme dať Crossroad, lebo mali sme slabšiu, takú tú moju, niektorú mám veľmi rád, ale Dogs to je dobrá zbraň, tu používam očividne iba snajperku, lebo u nás sa s ňou fajne strieľa, aj týpek má rovnaký skin na snajperku, takže máme skoro podobné levely, ideme proti slabším levelom, takže bude to ľahšie proti ním vyhrať. Pokiaľ sú na strechách, tak to bude ľahké. Šeskový Jack bude náš, lebo teraz pôjdeme po ňom, ja pôjdem snajperkou cez
červenú strechu. Treba zobrať si snipu. Skoro sme spadli, ale nespadli sme, takže skúsime toto vyhrať. Sú to slabí typci, ale nevieme, že či to dáme, takže... Tento Jack je silný s tou snajperkou, na to, že má level 6, je dosilný. Takže ja ostavím tu, pôjdem na modrú strechu, tam ich skúsim vyskopovať, lebo sú silní. A zabil ma RPGčkom, vystrel ho tu, je silný. Tento náš má málo, ten šeskový typek je s tým dobrý, veľmi. A ja mám presne tento s peniazmi skin, je dobrý, lebo klasický medkit je ako klasický, ale toto je lepšie. Predpokladám, že to nedáme, ale na to všetko, že to má iba level 6 ten človek, tak je dosilný, takže... Yes, vyhrali sme, je 2-1, musíme ich dorovnať 5-2. Musí to byť 5-2, sme silnejší, máme väčšie levely a ten môj teammate má najväčší level z nás všetkých, on má iba level, má level 61 do hlavy, takže ešte tam je jeden, ale ten je slabý, že toto nebude problém vyhrať. Takže dorovnali sme ich 2-2, takže... Nevidím ho, ale aj tak vyhráme a... Yes, dorovnali sme ich 2-2. Ak sa nám takto bude dariť ešte do konca hry, tak... Snajpol ma nevadí. Môže to vyhrať náš a mu nemusí, ale nevadí, lebo aj takých tak či tak dorovnáme. Tohto by mohol zabiť 150 do hlavy, netrafil sa, to nevadí, ale tam stojí ďalší, takže nevieme, že či ho zabije. Dostal 150 do hlavy, takže hore, tam hore, tu je ďalší, takže teraz keby mu dal 150 do hlavy, vyhrávame 3-2. Ešte prejdeme dať 2 výhry. So snajperkou je ten 6-kový level dosť silný, takže neviem, ako ho porazíme, ale tento ho dal aj na blízko so snajperkou, má level 61. Každý, čo má... Jeden dostal, ďalší tam stojí. $150 do hlavy som mu dal, máme na flare gun, jeden kľúč. Takže ešte jedna hra a máme to vyhraté. Musíme dať teraz výhru, lebo proste potrebujeme dať výhru, lebo pozískavam aj nejaké kľúče. Mám 200 dačo kľúčov v rivalsu, takže... Jaj, vystrel po mne, mám málo HPčok, takže nahilujeme sa a uvidíme. Ten náš umrel, dorovnali to 3-4, ešte potrebujeme mať jednu vyhratú hru. Ak to dáme, vyhrali sme, ak nie, tak sme prehrali, ale som si istý, že to vyhráme, lebo sme silnejší, máme väčšie levely. Pôjdem tu s rebríkom. Vyhrali sme 5-3, takže musíte dať odber a like na toto video. A toto bude všetko pre dnešné video a čaute.